Keď sa povie čistenie domu, bazénu a terasy zvonku, napadajú vám len tieto slová: časovo náročné, vyčerpávajúce a extrémne zdlhavé. Potom s tým okamžite skoncujte. Je tu AquaClean Deluxe od Hammersmith. AquaClean Deluxe je neprekonateľný multifunkčný čistiaci systém všetko v jednom, ktorý inak používajú iba profesionáli. Stačí ho pripojiť k záhradnej hadici a môžete začať. Vyčistíte dokonale vašu terasu, záhradný chodník alebo bazén ľahko pomocou kefy s prúdom vody. Vyčistite svoje okná pomocou dômyselného vodu odvádzajúceho nástavca na okná s návlekom z mikrovlákna a rozžiarite ich pomocou praktickej stierky. A keď potrebujete dosiahnuť vyššie, riskujete, že sa polámete na rebríku alebo si kúpte lešenie za 500 eur alebo ešte viac. Senzačný Hammersmith AquaClean Deluxe má plynule výsuvnú teleskopickú tyč s úplne bezkonkurenčnou dĺžkou 3,60 m. S touto robustnou, extrémne ľahkou teleskopickou násadou teraz dosiahnete na akékoľvek miesto bez ohľadu na to, ako vysoko, bez ohľadu na to, aké je to zložité, bez ohľadu na to, aké ťažké je tam dosiahnuť. Zvládnete to ľahko, pretože vodná tryska na čistiacej hlave sa pohybuje s vami a zostáva tam, kde ju potrebujete, aj v závratných výškach. Vyčistite okná, vyčistite hrebene striech, zbavte svoj balkón pavučín, dostaňte sa konečne do miest, kam ste sa ešte nedostali. Za AquaClean Deluxe neexistujú žiadne obmedzenia ani na zemi, ani vo výškach. Hammersmith AquaClean Deluxe. Upratovanie na najvyššej úrovni. Nadchlo ma na tom to, že s jediným prístrojom môžem perfektne vyčistiť všetko od terasy až po strechu. Doteraz sa mi nepodarilo vyčistiť miesta, ktoré sú vysoko. Buď to necháte tak, alebo si zaplatíte upratovacie firmy. Teraz mám ale takéto profesionálne zariadenie vo vlastných rukách.